Dominik Čiesla a Jana Borišincová. Aj ty môžeš zhorieť v pekle. Diablovou najhonosnejšou sálou znela chytľavá melódia. Vybrnkával ju čert na elektrickej basgitare, ktorá bola okrem krku zo stehennej kosti zdobená čerstvou ľudskou kožou. Metal pritom hlavou, až sa mu hrubá čierna hriva rozblčala. Pri besnom tempe z nástroja frkala krv na rozhorúčenú škvaru. Dav na malej tribúne šalel. Démoni a prominentné duše mávali transparentami na novú hviezdu pekla. Umlčalo ich až zaklepanie klávesov na pekelnom písacom stroji. Vitajte pri úplne prvej epizóde podcastu Aj ty môžeš zhorieť v pekle. Vzal si slovo charizmatický dlháň, pohodlne usadený vo fialovom kresle. Aj keď pred sebou nemal mikrofón, jeho zvodný hlas znel rovnako dobre aj v najodľahlejšom kúte sály. Moje meno je Marek a okrem mňa tu bude veľa démonických hostí a iných nečestných bytostí. Jeden, ktorý tu bude stabilne, zdvihol ruku smerom k červenovláske s alabastrovou pokožkou, ktorá si medzičasom nešťastne kontrolovala čerstvo vyrastené rožky. Sa vám predstaví svojim krásnym hlasom. Je to Van. Van, čau. Ďakujem za privítanie, som rada, že som tu. Takže ja budem stálica, hej. Zafňukala Van a prešla si po pravom rohu trčiacom z červenej hrivy. Áno, ty budeš stálica, pretože u teba mám istotu, že na mňa nenakydáš, ty ďalší. Marek sa rozosmial a poškriabal na temene. Dobre, predstavili sme si tých, čo vám tu budú pravidelne tliachať o tom, ako sa majú správne písať pekelné historky. A poďme si predstaviť nášho historicky prvého hostia. Marek opäť zdvihol ruku, tentokrát k tmavému otvoru v stene sály. Svetlá zhasli, basgitarista sa znovu roznôtil. Peklom zaznelo niekoľko obrovských výbuchov sopiek. Para sa rozsyčala, svetlo rozsvietilo. Na pohovke sedel vedľa Mareka sám diabol. Teba ani veľmi predstavovať netreba, každopádne čauko, diabol. Sme radi, že si našiel vo svojom nabitom programe čas, aby si nás navštívil. Diabol mávol rukou. Úplne v pohode, Marek. V pekle čas neexistuje, tu trvá všetko večne. Pazúrmi si spomedzi zubov vyškrabol kúsok ľudského oka. Van si so znechuteným výrazom prekrížila nohy. Marekovi nemizol z tváre profesionálny úsmev. Diabol, ty si vedúci pekla, pokiaľ dobre viem, už od úplného začiatku. Určite si zažil kopec pekelných príbehov na vlastnej koži. Koniec koncov v jednom, ktorému sa tu dnes budeme venovať, vystupuješ ako hlavná postava. Takže máš toho za sebou naozaj dosť, ale priorita pre mňa dať nejakú inšpiráciu, možno radu pre iných začínajúcich démonov. Jedným očkom sklzol na Vanine rožky. Tipy, možno nie o trápení ľudí ako takom, ale o trápení považanov. Lebo to je niečo, čomu sa peklo poslednú dobu intenzívne venuje. Dobre teda, poďme úplne od začiatku. Ako sa stalo, že z aniela sa stal diabol? Diabol pod Marekov fialový gauč vyplul konček malíčka. Až toľko času zase nemám. Prejdi na tú poviedku. Marek sa so strojeným úsmevom zamrvil. Takže prejdime rovno na poviedku. Dnes sme sem chceli dostať všetkých hlavných aktérov kontroverznej pekelnej historky Lilien len tak nedostaneš. Okrem diabla však ostatní niekam zmizli.
A samozrejme Martina, ktorý je ešte stále živý a preto sa z logických dôvodov nemohol zúčastniť, aj keď Meretrix už na tom pracuje a možno ho stihneme do konca podcastu. Dramaticky sa odmlčal. Veď, nechajte sa prekvapiť. Zistím, kde sa tí zmrdi zašívajú a vytrhám im všetky končatiny. Zavrčal diabol. Keď sa bavíme o Lillian, len tak nedostaneš. Prvé, čo mi napadá, je ten nešťastný vyvolávací rituál Lillian, ktorý nám bol podaný dvojicou neskúsených autorov ešte nešťastnejšie. Mohol by si nám vniesť trošku svetla do toho ich chaotického popisu bizarných okolností, ktoré v ten večer nastali? Diabol si zamyslene odgrgol. Potom sa jeho čelo zvraštilo a nozdry rozšírili. Lukáš. Pri vyslovení toho mena pekelné sopky znovu ožili. Chrlili lávu diablovho hnevu na všade prítomné trpiace duše. Ten genglavý debil tú poviedku natiahol minimálne o 20 strán. Prv ten kokot rozdupal žiarovky, potom stratil bábku. Diabol si zaboril tvár do dlaní. Ale veď Lukáš bol celkom zlatý a nemyslel to zle. To taký Rado? Van po prvýkrát prestala sledovať len svoje rožky. Diabol si ju prehliadol s červenanými očami a odovzdane zafučal. Cez staré žalúzie prenikali do tmavej kancelárie posledné lúče popoludňajšieho slnka. Vrhali pásy svetla na kopy kníh a spisov, ktoré obkolesovali hnedého zajaca. S ňufákom ponoreným do notesa urputne uvažoval, kto je vrah v jeho najnovšom prípade. Zvonček nad dverami zacengal. Je toto kancelária detektíva Vločku? Je to napísané na dverách, nie? Martin zdvihol hlavu. S vykriveným obočím si premeral muža, ktorému dlhé hnedé vlasy aj bradu rozfúkaval stropný ventilátor. Viselo na ňom ľanové tričko s veľkým výstrihom, ktoré z polovice zakrývalo rifľové šortky. Zajačia srsť sa pri pohľade na zažltnuté nechty vytrčajúce zo sandálov naježila. Muž sa usmial. Vlastne máte pravdu. Môžem sa posadiť? Rukou ukázal na prázdnu stoličku oproti stolu. Samozrejme. Zasvietil labkou stolnú lampu. Ako vám môžem pomôcť, pán? Kristus! Ale stačí Ježiš! Posadil sa a prehrabol vo vlasoch. Aha. Martin povzdychol a pokrútil hlavou. A takto vás volajú už od narodenia. Ježiš sa poškriabal po brade a zamyslene sa zadíval cez zatiahnuté žalúzie. Pokiaľ mi pamäť dobre slúži, tak áno. Zajačia papuľka nedôverčivo zavonila fúzikmi. Vy mi neveríte však. Ježiš sa dotknuto chytil za srdce. Je to až tak vidieť? Martin sa uškrnul a znovu sklopil pohľad k notesu. Mám pre vás prácu, pán Vločka. A bez ohľadu na to, či mi veríte alebo nie, platím v hotovosti. Vydoloval z vrecka tlstú rolku 100 euroviek a hodil ju Martinovi medzi strany v notese. Martin rolku oňuchal a strčil do zásuvky. Počúvam vás, pán Kristus. Zvonku sa ozval štekot psa. Ježiš sa strhol. Nemáme veľa času, už prichádza. Kto? Martinov ňufáčik zvedavo zavetril. Ježiš nastražil uši a otočil sa k dverám. Chlape do čerta, o čom to tu splietate? V pekle miznú duše.
Máme dôvod sa domnievať, že by mohli končiť práve v nebi. Vy, pán Vločka, s vašimi schopnosťami ste jediný vhodný kandidát na túto úlohu. Toto berte len ako zálohu. Ak uspejete, zasypem vás vatikánskym zlatom. Zistite, kam miznú tie duše a zastavte to. Martin nervózne zavrtel chvostíkom. Nie som si istý, či mám na to kvalifikáciu. Ježiš zvraštil čelo. Tak mi vráťte peniaze. Moment. Martin zdvihol labku. Nepovedal som, že to neurobím. Len som vás chcel varovať. Ježiš sa znova otočil. Chodbou sa niesla ozvena ostrých krokov. Silnela. Je tu Meretrix! Prišla si po vás a vášho trojhlavého priateľa. Vyletel zo stoličky, odtiahol žalúzie a vykukol z okna. Prežije zajac skok z druhého poschodia. To sotva, dolámem si labky. Ale ak si skutočne Ježiš, môžeš mi zrobiť nejaký zázrak. To je pravda, labky by som ti potom mohol vyliečiť. Chmatol ho za kožuch a vystrčil z okna. Počkaj, ty fúzatý blázon, mám tajnú chodbu, daj ma naspäť. Pišťal Martin. Keď ho Ježiš zložil, poskočil k malým vyklápacím dvierkam zabudovaným v stene. Ty sa ale neprepcháš, upozornil ho. Ručka zacvakla, zvonček zacingal. To je v poriadku. Ježiš odovzdane pokrčil plecia. Nebude to prvýkrát, čo som na zemi takto skončil. Kým sa Martinova rytka stratila v otvore, záplava Ježišovej krvi vysvetila jeho kanceláriu. Martin so zvesenými uškami hopsal nočnou Bratislavou. Namočil sa do niečoho veľkého a neboli to len kaluže, ktoré pokrývali chodníky ulic. Šla po ňom vražedná Meretrix. Upísal sa mužovi, ktorý bol pravdepodobne Ježiš a ešte pravdepodobnejšie bol mŕtvý v jeho kancelárii. Nemal kam ísť a nevedel, kde začať. Preskackal Cintorínskou ulicou a zahol smerom na Dunajskú. Pri odpadkovom koši vyplašil krdeľ havranov. Trepot krídel mu pripomenul, že nie je jediný, po kom Meretrix ide. Ušká sa víťazoslávne postavili. Vedel, kde má začať. Stripbar Lulu svojou pestrou neónovou výzdobou lákal zákazníkov cez celú ulicu. Tlmená hudba dodávala parkovisku pred budovou atmosféru plnú očakávaní. Martin podnik chvíľu pozoroval z diaľky. Bolo to jediné miesto, o ktorom si bol istý, že ho Edgar navštevuje. Keď ani po 2 hodinách nespozoroval nič podozrivé, odhopsal ku vchodu. Vyhadzovač si ho prezrel so skrivenými perami. Zajačice tu nemáme, chlpáč. Tak čo keby si odskočil vedľa do Zverimexu? Zaškeril sa naňho. Martin podráždene mľaskol. Som súkromný detektív Vločka a som tu pracovne. Takže ak nechceš, aby som sa začal vypytovať na doklady vašich tanečníc, radšej ma pusti dovnútra. Vyhadzovač si znechutene odplul, no dvere otvoril. Martin sa ocitol vo víre svetiel namierených na pódiá. Myhotali sa v nich ženské zadnice a prsia. Muži mávali bankovkami, chniapali nimi po usmievavých kráskach. Martin sa rozhliadol. Dúfal, že kdesi v tmavom kúte zahliadne trojhlavého havrana. Nemal šťastie. Vyskočil na barovú stoličku, kývol na barmanku. Žena si ho zvedavo prehliadla. Nie som prvé zviera, ktoré tu vidíš, však.
Nie, je ich tu plný bar. Kývla k pódiám. A čo tak Havran? Aj o Havranovi by som možno čosi vedela, ale zadarmo to nebude. Martin zanadával. Spomenul si na peniaze od Ježiša, ktoré nechal v kancelárii. Vystačím si s pohárikom whisky. Odvrkol jej. Zajačí jazyček rozmiešaval kocky ľadu v liehu jantárovej farby. Chlopky okolo papule sali vlhkosť írskej pýchy. Nechceš radšej slamku? Mladé dievča s úsmevom, ktorý Martinovi rozpálil líca pod srsťou a prsami ponorenými do čipkovanej podprsenky sa prišuchlo na vedľajšiu stoličku. Spoza barového pultu vytiahlo slamku, strčilo ju Martinovi do pohára. Vďaka. Martin sa zavrtel. Snažil sa zadívať dievčine do tváre, no jeho pohľad klesal pod vplyvom príťažlivosti dvoch mäkučkých balónikov. Môžem ťa pohľadkať? Túžobne naňho zaklipkala myhalnicami. Martin si radšej poriadne usrkol. Brala to ako dovolenie. Jemne mu dlaňou prehrabla srsť medzi uškami a po chrbte smerovala až k chvostíku. Zaplavil ho príjemný pocit. Prižmúril oči. Vnímal len vankúšiky jej prstov. Naklonila sa bližšie. Šťavnaté pery odtlačili srsť okolo uška. Si tu kvôli Edgarovi? Chvostík sa mu napol ako anténa, nastražil ňufáčik. Záleží na tom, kto sa pýta. Zasmiala sa. Ach, prepáčte, pán detektív. Moje meno je Oksana. Zasalutovala mu a usrkla si z jeho whisky. Prečo sa domnievaš, že by som tu mal byť kvôli nejakému Edgarovi? Prebodol ju ostrým pohľadom skúseného detektíva. Počula som, ako si sa pýtal barmanky na Havrana. Pokrčila plecami, až sa jej zavlnili prsia. Martinové oči zmetene lietali medzi hlavou a hruďou. Tak dobre, dostala si ma. Som tu kvôli Edgarovi. Čo o ňom vieš? Oksana sa rozhliadla. Tu nie. Mala by som problémy, že sa flákam. Ale ak si zaplatíš súkromný tanec. Znova mu prstami prešla za uškom. Prezradím ti všetko do posledného detailu. Martin neveriacky pokrútil hlavou. Koľko to stojí? 200 eur. 200 eur za tanec? Zapíšťal Martin. Strčila si jeho uško do úst. Je to aj s happy endingom? Martin zlostne vytiahol poslintané uško. Pre mňa bude happy ending, keď nájdem Edgara. A okrem toho toľko peňazí tu aj tak nemám. Úsmev jej z tváre nemizol. Nastavila dlaň. Martin spopod klobúka vytiahol svojich posledných 50 eur a odovzdane jej ich hodil do ruky. Vzala ho do náručia a pritlačila k hrudi. To máš v cene, ty chlpatý zvrhlík. Šepla mu do uška. Tlmené červené svetlá dodávali miestnosti tajomnú atmosféru. Posadila ho na stoličku, zavrela a stlačila gombík pri dverách. Nad Martinom sa roztrblietala diskoguľa. Miestnosť pohltili tvrdé bíty. Oksana si rozpustila svetlé vlasy, hrabla nimi vo vzduchu a prilepila sa na tyčku. Noha v červenej lodičke vyletela k hlave a obmotala sa okolo tyče. Martinova papuľka sa pootvorila. Dievča sa roztočilo vo vášnivom kolotoči ženských predností.
Zamľaskal. Spomenul si, že whisky nechali na pulte. Kým stihol zanadávať, medzi uši mu pristála čipkovaná podprsenka. Ramienko mu pošteklilo ňufáčik, no ani nemrkol. Prsia sa mu mihotali pred očami v rytme muziky. Oksana zliezla z malého pódia, klesla na kolená. Prsia pristáli na stoličke, bradavky pohľadili zajačie fúziky. Nadvihla mu papuľku a na ňufáčik vtlačila vlhký bosk. Chutíš oveľa lepšie ako Edgar. Žmurkla na ňo. Keď už sme pri Edgarovi, máš pre mňa nejaké informácie? Snažil sa držať vážny tón, zatiaľ čo pomaly mizol medzi ňadrami mladej striptérky. Bol to môj obľúbený zákazník. Šepla. Trela si Martina po hrudníku a jemne pritom mravčala. No už pár dní sa tu neukázal. V Martinovi sa miešali pocity aj whisky. Môžeš ma na chvíľu položiť. Stačí, keď sa porozprávame, nemusíš to robiť. Čo to? Položila ho na stoličku a ponorila mu dlaň pod brúško. Poskočil. Ale, Edgar nebol taká netýkavka. Zasmiala sa. Martin si odkašľal. Na rozdiel od Edgara, ja som tu služobne. Môj priateľ je v nebezpečenstve, nemám čas na tieto zábavky. Našpúlila pery, natiahla sa po podprsenke. Tak prepáč, zajačik. Si taký chutný, nemohla som si pomôcť. Prsia sa opäť vliali do priehľadnej čipky. Nespomínal ti niečo, čo by mi mohlo pomôcť? Hocičo. Dievčina si hryzla do pery. Nič také mi nenapadá. Ale dnes ho tu hľadala nejaká žena. Tak som jej dala na teba vizitku. Edgar mi ich tu pár nechal. Vraj ponúkaš bonus za odporúčanie. Áno, viem. Tá žena ma už našla. Vďaka. Precedil kyslo. Sklamanie skrivila pery. Viem, kde býva. Párkrát som mu uňho robila súkromný tanec. Býva v starom podkroví v centre. Ale jej som to neprezradila. Žmurkla na neho. Vyzerala ako konkurencia. Ak vieš, čo myslím. Martin zvraštil obočie. Edgar niekde býva? Zvykol vravievať, že každý havran potrebuje svoje hniezdo. Je to Laurinská 66, zozadu po rebríku až hore. Nebýva tam oficiálne, ak chápeš. Ďakujem ti, Oksana. Veľmi si mi pomohla. Neďakuj, detektív Vločka, ešte stále mi dlžíš 150 €. A teraz už choď, kým niekto zistí, že ti tu tancujem na sekeru. S Bohom, Oksana. Zoskočil zo stoličky. Aké s Bohom? Nezabúdaj, že mi ešte dlžíš prachy. Dala si ruky v bok. Vravím s Bohom, Oksana. Odpovedal jej cez plece a 3 rýchlymi skokmi vyletel späť na parkovisko. Na Laurínsku to nemal ďaleko. Boli to len 3 ulice. Rozhodol sa priateľa rovno navštíviť. Dúfal, že dorazí ešte pred Meretrix. Atmosféra v diablovej najhonosnejšej sále hustla každou ďalšou otázkou výrečného moderátora. Diabol, ako si vnímal situáciu v paneláku, keď si zistil, že Lukáš stratil bábku a Valery vás ešte k tomu vymkla?
Autori ťa zobrazili ako vznetlivého psychopata, ale ja verím, že to nemuselo byť úplne tak. Marek s úprimnými očami hľadel na diabla. Dúfal aspoň v jednu normálnu odpoveď. Nervozita mu krk zaliala potom, ale úsmev statočne bojoval s katastrofou. No! Diabol si popukal kĺby na prstoch. Sám by som sa nepopísal lepšie ako vznetlivý psychopat. Výbuchy hnevu ma upokojujú. Je to také krásne a prirodzené. Ako to teda bolo v tom paneláku? Snažila sa Van Marekovi pomôcť vrátiť diabla k téme. Boj s rožkami, ktoré medzičasom narástli o ďalšie 3 cm, už vzdala. Obidvaja ma pekne nasrali. Mal som chuť ich roztrhnúť, ale vravím si, ak zabijem tú ženskú, duch mi ujde. A ak zabijem Lukáša... Nozdry sa mu opäť roztiahli. Lukáša som vlastne zabiť mohol. Ale čo by mi to pomohlo, aj tak by ma tu čakal. Zobrel peste, z nosa fučal syrové obláčiky. Kopytami rozrýval škvaru. Myslím si, že je čas na malý reklamný break. Marekov monológ začala sprevádzať chytľavá melódia čertovej basgitary. Poďme si preletieť našich partnerov, ten hlavný, ktorého musíme stále spomínať si ty, diabol, za to, že nám poskytuješ tieto priestory. Toľko k sponzorom. Odkašľal si. Už mi začína odchádzať hlas. Vráťme sa k nášmu hosťovi. Marek, a nechcel by si spomenúť našu komunitu, ktorú sa tu v pekle snažíme vybudovať? Pripomenula mu Van so závislivým pohľadom na Marekove vystúpené kúty, z ktorých nerástli žiadne rohy. Áno, samozrejme, ešte, že ťa tu mám, Van. Ešte nemôžem nespomenúť ani našu skvelú komunitu spisopekelníkov, kde sa pravidelne stretávame a bavíme sa o pekelných historkách, aby sme tie vaše, ukázal na tribúnu plnú démonov, dokázali čo najlepšie zapísať. Vítané sú všetky kreatívne duše, doslova. Mali sme tu Edgara Allena Poea, ale uletel. Pekle v poslednej dobe holubník, všetci si tu robia, čo chcú. Lilien, Pinokio, Edgar, Meretrix, rozhodil rukami diabol. Mal som ich všetkých povešať tak, ako som to urobil so syfiliou a gonoreou. Tak a dosť. Van vyskočila zo svojho kresla, ruky zatla v bok, prepálila diabla pohľadom. Prečo mne rastú rohy a jemu nie? Vystrčila ukazovák na Marekovu hlavu. Van, ideme live. Zasičal na ňu Marek s poslednými náznakmi úsmevu na tvári. Teď sa len pýtam nášho hostia otázku. Hrdzavý rebrík roztriasol aj slabý vietor. Martin si nedôverčivo prezeral skrutky lingajúce v murive. Zo zajačej perspektívy trojposchodová budova budila dojem mrakodrapu. Opatrne štuchol labkou do železnej nôžky a vytiahol sa na prvý stupienok. Kovová konštrukcia zavrzgala, no nijako výrazne neprotestovala. So spustenými uškami sa schodík po schodíku posúval k streche. Na úrovni prvého poschodia si už dole pozrieť netrúfol. Na úrovni druhého poschodia vietor zosilnel, rebrík sa rozvlnil, Martin sa cítil ako na horskej dráhe. Klobúk mu na hlave držali už len ušká. Na treťom poschodí sa otvorilo okno. Aha, zajačík! Ozval sa detský hlas. K Martinovi sa začali približovať ruky. Zovreli mu zadné labky a ťahali k usmievavej tváričke malého dievčaťa.
Poď sem, zajačík! Kričalo radostne. Martin sa prednými labkami pevne prichytil o rebrík. Zadné dievčatku vytrhol z rúk a prudkým kopancom do nosa ho oddrgol späť do izby. Rebrík sa nekýval už len spredu dozadu, ale aj zo strany na stranu. Pri budove ho nedržala už žiadna skrutka. Martin v sebe napol každý jeden zajačí sval a celou silou vyskočil na strechu. Zajačie pazúriky sa zachytili o rímsu, chlpatá rytka chvíľu visela vo vzduchu. Martin ľutoval všetky kapustové listy, ktoré si dal po 6. večer. S vypetím všetkých síl sa vytiahol a zvalil do odkvapu, kde v zoschnutom lístí lapal po dychu. Rebrík s hlasným zarinčaním dopadol na zem. A čo teraz? Opýtal sa Martin. Vyliezol z odkvapu a opatrne sa presúval po škrydlách. Hľadal stopy po Edgarovi. Z 3. poschodia sa stále niesol detský plač. Až tak silno som ju nekopol, pomyslel si. Bože, veď tá oblúda jej vyškriabala oko! Ozval sa zdesený ženský hlas. To už Martin nepočul, pretože konečne našiel vchod do Edgarovho hniezdočka lásky. Tmavé podkrovie smrdelo vtáčím trusom a bratislavskou plesňou, ktorú tak dobre poznal z vlastnej kancelárie. Vyskočil k zapínaču a ňufákom rozsvietil. Miestnosť na prvý pohľad nevyzerala, že by v nej niekto býval, no oku skúseného detektíva neušiel žiaden detail. Napríklad biela ceduľa zavesená na tráme s nápisom Tu bývam ja, Edgar. Martin si s ňufáčikom nalepeným na podlahe razil cestu medzi prázdnymi fľaškami od alkoholu. Na kôpke tehiel stála petrolejová lampa obkolesená skicami nahých striptérok. Na mnohých boli zobrazené sexuálne akty Oksany s trojhlavým havranom. Martinovi sa naježila srsť, zoskočil späť medzi fľaše. Stále viac sa mu do ňufáku rinul zápach zhnitého mesa, krvi a zaschnutej cvikly. Odkedy bol zajacom, cviklu ešte nejedol. Vôňa ho vábila, ťahala správnym smerom. Papuľa sa zastavila pri ruksaku zdobenom tmavými škvrnami. Odzipsoval ho a nakúkol do zmesi zverátkov, z ktorých vytrčali pramene vlasov. Zápach v miestnosti zosilnel. Keby bol býval človekom, istotne by do ruksaku pridal aj čo to zo svojho obeda, no ako zajacovi mu to bolo šumák. Z bočnej kapsy vytiahol prederavený zápisník. Poznámky naškriabané perom sa strácali v krvou nasiaknutých stránkach. Pretočil niekoľko listov, kým niečo dokázal prečítať. Z cyklu 666 krátkych tragických Luciferových zle končiacich príbehov, poviedka 8. Oči dvoch pohľadných žien v spätnom zrkadle skúmali atraktívneho autora zahlbeného do svojho textu na zadnom sedadle červenej Mazdy. Hľadali v ňom nádej, v zúfalej snahe zachrániť nezvestného priateľa. Netušili, že tu nie je na to, aby im pomohol. Mal byť len tichým svedkom tragického konca stand-upového hrdinu Martina Hatalu. Zajačie uši vystrelili do pozoru. Okolo idúce kamióny strapatili účesy hlavných hrdinov. Účes nekompromisnej One. Život mladého autora visel v jej rukách a ona ich mala prekrížené v jeho neprospech. One? Zajačí dých nabral na tempe. To predsa nemôže byť.
Ostal sám a opustený. Sťahovali sa nad ním mračná. Vykročil, do Považskej ho čakala dlhá cesta. Ďalšie strany boli zažltnuté a zvlnené. Dažďová voda sa mu valila po tvári, premáčala mu šatstvo do poslednej nitky, burcovala v ňom rozčarovanie nepochopeného umelca. Trpko ľutoval, že so sebou vzal tú ruku. To ona mu privodila všetky problémy. Nikto mu neveril, dokonca ani mladá babu. Dúfal, že im to všetko pri starej vodárni bude môcť vysvetliť. Martin zaklapol notes. So zlou predtuchou schmatol do papule trs vlasov a potiahol. Z batohu sa vyvalila ovracaná hlava. Oňuchal ju a aby mohol obeť identifikovať, jazyčkom olízal celú tvár od nečistôt. Rado! Zapišťal. Až sem ťa tvoje zvrátené hororové chúťky doviedli. Zajačia hlava sa ponorila do ruksaku. Spomedzi zvratkov vytiahla na podlahu kus ruky. Martin si pozorne prečítal tetovanie na predlaktí. Táto ruka je prekliatá. Kto ju pri sebe má, nedočká sa dôvery. Chudák majiteľ musel to mať ťažké, utrúsil Martin. Rozhliadol sa po podkroví. Snažil sa nájsť súvislosť medzi jeho priateľmi a Edgarom. Inštinkt detektíva mu napovedal, že viac sa dozvie pri starej vodárni. Spomienka na toto miesto mu zovrela jeho zajačie srdiečko. Tam bol naposledy mužom. Vlaková stanica v Považskej ho privítala sichravým dažďom a zápachom pálenky. Hopsal rannými uličkami mesta, ktoré ešte spalo. Cestou musel stručne niekoľkým mačkám, psom a bezdomovcom vysvetliť, že nie je vhodný na konzum. Kým sa dostal až cez horu, uplynulo niekoľko hodín. Nad vodárňou za lesom sa ťahali sivasté mraky. Od blatistej pôdy sa s čvachtaním odrážali vrtké labky. Ich jediným sprievodcom boli Martinove spomienky, ktoré sa mu bolestivo zapichovali do srdca. Kurník šopa! Zanadával, keď v diaľke zbadal Marekové auto. Prihopsal k nemu, pustil sa do poctivej detektívnej práce. Pri hľadaní stopy ňufákom preleštil celú karosériu. Papuľou roztvoril pootvorené dvere a skočil dovnútra. Zápach testosterónu zo sedačky spolujazdca odhalil Petrovú účasť na pátracej akcii. Preskočil na zadné sedadlo, ponoril ňufák do krvavých šmúch. Babu, smutne si zamrmlal pod nos. Kam ťa to len ten Marek vzal? Ozvalo sa po prázdnom aute. Puklina v čelnom skle a diera v bočnom skúsenému oku detektíva prezrádzali, že v aute došlo k súboju. Otázka bola, kde sú telá? Martin skackal k starej vodárni s gučou v krku. Keď zbadal červenú Mazdu s otvorenými dverami, labky mu stuhli. Zaborili sa do blata. Papuľka klesla. Všetci kvôli mne zahynuli. Zistím, kto v tom má prsty. Kľudne aj zadarmo. Mazda na tom nebola o nič lepšie ako Marekové auto. Zaschnutú krv na kúskoch skla, ktoré zostali z okna spolujazdca, nedokázal zmyť ani vytrvalý dážď. Martin so zvesenými uškami nakúkol dovnútra. Zadné sedadlo páchlo cviklou. Predné bolo pokryté chumáčmi zlatých vlasov a červenými fľakmi. Hádam, aspoň van sa podarilo utiecť. Zamyslel sa. Čakala ho posledná zastávka.
Opatrnými skokmi sa blížil k neslávne známej budove. Rozmýšľal, či tam ešte nájde zvyšky svojej minulosti. Do ňufáka mu udrel zápach výkalov. Pokrývali podlahu celého prízemia. Sklonil hlavu. Takže takto som skončil. Oči mu sklzli na kúsok kože hodenej v hnedastej kaši. Poskočil bližšie, vzal ju do labiek, roztvoril a detailne preskúmal. Tá alabastrová pokožka svieti, aj keď je od sračiek. To musela byť Van. Kúsok ďalej zahliadol svoj starý klobúk a vôkol neho havranie stopy. Ani so svojím brilantným detektívnym úsudkom si nemohol byť úplne istý, že patrili trojhlavému havranovi, no aj tak mu z úst vyklzlo. Edgar! Kým doskackal na stanicu, bol už večer. Zistil toho dosť, možno viac, než by chcel, no chýbala mu ďalšia stopa. Znovu sa ocitol na mŕtvom bode. Akurát mu na zoznam problémov pribudli 6, pravdepodobne brutálne zavraždení spisokamaráti. Do odchodu vlaku ostávali 2 hodiny. On ani nevedel, či doň chce nastúpiť. S ťažkou hlavou odhopsal do staničnej krčmy. Z nápojovej karty si vybral ten najdrahší a najexkluzívnejší drink, aký mali. Tuzemský Dúfal, že sa mu podarí bezradnosť spláchnuť do karamelova s farbeným liehom. Z plagátu za krčmárovým chrbtom ho pozoroval smutný chlapec. Krátky text pod jeho fotkou sa končil slovami. Naposledy videný s nebezpečnou psychopatkou. Martin vyskočil na pult, ostrým pohľadom skúmal plagát. Bol pravdepodobne dielom zúfalej matky po tom, čo polícia o prípad stratila záujem. Detailný popis slečny sedel na Meretrix. Kopol do seba zvyšok rumu v opojnej radosti z novej stopy. Nechal krčmárovi na pulte dlžobný úpis na 50 centov a stratil sa v podvečernom prítmí Považskej. Bola už noc, keď doskackal k paneláku nezvestného chlapca. Labkou zatlačil zvonček pri mene Nikodímová. Ozval sa unavený ženský hlas. Prosím. Prišiel som kvôli vášmu synovi. Prepáčte, že tak neskoro. Máte chvíľku. Rád by som sa s vami porozprával. Vyvalil to na reprák pri zvončeku. Pred vchodovou bránou zavládlo ticho. Pani Nikodímová. 3. poschodie. Povedala za sprievodu zabzučania. Martin poskočil na kľučku, dvere sa otvorili. Na chodbe čakala žena v pyžamových nohaviciach a župane a sklamane poznamenala. Takže vy ste zajac. Martin sa nervózne zamrvil. Ubezpečujem vás, že som v prvom rade profesionálny detektív a až potom, ako ste si bystro všimli, zajac. Aha. Žena si prekrížila ruky, oprela sa o zárubňu. Možno by sme to mohli prebrať vo vnútri. Pokúsil sa Martin prelomiť ľady. To dievča, ktoré ste popísali na plagáte, myslím, že som s ňou už mal tú česť. Volá sa Meretrix. Žena naňho vyvalila oči. Pustila ho dnu. Môžem vám niečo ponúknuť, pán? Detektív Vločka. Možno trochu vody a neurazil by ma ani kúsok uhorky. Vyskočil na stôl a čakal, kým žena napustí vodu a nakrája zeleninu. Kedy ste vášho syna videli naposledy? Opýtal sa, keď pred neho zložila tanier a misku. Ráno potom, čo tu bola tá diablica.
Matka sklzla na stoličku pri stole. Vedela som, že s ňou niečo nebolo v poriadku. Celý čas, čo tu bola, bol Damiánko nejaký čudný. Oči sa jej zaleskli, vytiahla z vrecka županu vreckovku a vysmrkala sa. Prepáčte mi, pán detektív. Vždy, keď si na neho spomeniem, tak to na mňa príde. To je v poriadku, madam. Doprajte si čas. Žena si odhodlane utrela z líc slzy. Čas je to, čo môj syn nemá. Spomínal vám niečo, keď sa s vami lúčil? Hocičo. Pokrútila hlavou. Nie. Bolo to obyčajné ráno, keď opomeniem návštevu tej diablice. Žena sa zháčila. Viete, musím vám povedať niečo, čo som sa polícii netrúfla. Ale vy, keďže ste hovoriaci zajac, možno preto budete mať väčšie pochopenie. Damián nebol obyčajné dieťa. Bol to diablov syn. Martin od rozrušenia poskočil. Mohol by som preňufať jeho veci? Ach, samozrejme. Poďte. Žena ho zaviedla do Damiánovej izby. Ňufákom prešiel po koberci. Od postele ho odohnal kyslastý zápach síry. Tu spala ona, však. Áno, ale tak smrdel aj predtým. Žena mávla rukou. Otvoríte mi skriňu? Poprosil ju a preňufal sa v šatníku. Ten pach mu bol povedomý. Zacítil ho aj v starej vodárni. Chlapec by mohol byť kľúčom k mnohým otázkam. Otočil sa k žene. Nenapadá vám nejaké miesto, kam by mohol ísť, kde by sa mohol schovať? Máte niekde rodinu? Žena si s rukou na srdci povzdychla. Naša jediná rodina je strýko. Žije v Bratislave, no už 2 týždne je na služobke v Prahe. Dajte mi jeho adresu. Ja to tam vyskúšam. Do Bratislavy dorazil s východom slnka. Kľučkoval medzi davmi ľudí mieriacimi do práce. Zdalo sa mu, že na neho spoza každého rohu vykukuje kučeravá hlava. Cítil sa ako lovená zver v Meretrixinom revíre. Ulica, ktorú mu žena napísala na papier, sa schovávala za niekoľkými kryžovatkami upchanými rannou premávkou. Trúbenie klaxónov a zápach smogu dokonalo vystihovali atmosféru rušného rána v hlavnom meste. Zastavil sa pri starej bytovke zastrčenej v radovej zástavbe s popraskanou omietkou. Odpadky rozsypané po chodníku ticho pripomínali nočné hýrenie mládeže. Ešte raz si porovnal číslo na dverách s číslom na papieri a porozhliadol sa. Okrem bezdomovca močiaceho za kontajnermi bola ulica prázdna. Ako by sa jej ruch všade naokolo vôbec netýkal. Dláždeným podchodom prehopsal na malé nádvorie. Pohľadom preletel po požiarnom schodisku až na 4. poschodie. Pri pomyslení, že je to ešte o poschodie vyššie, ako musel ísť za Edgarom, naprázdno prehltol a sklopil uška. Točité schodisko ho mriežkovanými schodmi rezalo do labiek, no bolo stabilnejšie ako rozheganý rebrík. Odhodlane postupoval schodík po schodíku za slabou, no jedinou stopou, ktorú mal. Na 3. poschodí nastavil ušká. Zhora sa ťahali záhadné zvuky. Martin si vo svojich lepších časoch čo to o rituáloch prečítal. Bol si takmer istý, že jeden sa odohráva priamo nad ním. Zajačie srdiečko roztlklo vzrušenie. Prikrčený sa zakrádal vyššie a vyššie,
Hryzáky sa nervózne zarývali do papuľky. Na 4. poschodí opatrne nakúkol do otvoreného okna. Pri pohľade na kučeravú prsaticu sa naježil. Nemal poňatia, ako sa jej podarilo vrátiť na zem, no bol odhodlaný poslať ju späť, odkiaľ prišla. Otáčala sa mu chrbtom, mal jedinečnú šancu. Odrazil sa od plechovej platformy schodiska a s vystrčenými pazúrmi na predných labkách vletel priamo do svojej prenasledovateľky. Rozplynula sa pred ním ako 50-eurovka v oksaniných rukách. Dopad na starú sedačku rozvíril prach v celej miestnosti. Martinovi slzili oči. Zbadal pred sebou útlu siluetu s akousi pokrivenou kreatúrou na ramene. Ozvalo sa splašene po izbe. Martin si labkami pretrel oči. Chlapec s tvárou, ktorá zodpovedala podobizní na plagáte, rozhodil rukami. Ten bláznivý zajac nám prerušil rituál. Veď sme aj tak už videli, kde je. Trojhlavý havran zatrepotal krídlami, zletel z ramena k Martinovi na sedačku. Ten bláznivý zajac nám pomôže dolapiť Meretrix. Zajaca ovinulo krídlo pretkané fialovo-čiernymi perami. Čo povieš na malý výlet do Incheby? Podcast v Diablovej najhonosnejšej sále sa pomaly chýlil ku koncu. Fialové kreslo pod Marekovou zadnicou presakovalo potom nešťastného moderátora. Van s prekríženými rukami odvracala od hostia pohľad kamsi do temných kútov rozsiahleho priestoru. Sopky naokolo chladli po poslednom diablovom výbuchu hnevu. Diabol, musím sa priznať, že keď sa bavíme o poviedke Lilien len tak nedostaneš, nedá sa nespomenúť práve Martina Hatalu, ktorý sa tiež výrazne zapojil do deja a stále aktívne pôsobí v mnohých ďalších pekelných historkách, hoci nie na strane pekla. Aký je tvoj názor na tohto udatného hrdinu? Opýtal sa Marek s malou dušičkou, no profesionálnou rétorikou. A nezabudni, že vďaka nemu sme tu všetci skončili. Fľochla po ňom Van. To bol nápad ísť ho hľadať, keď ho nenašla ani polícia. Čo sme vlastne čakali? A teraz mám rohy. Povzdychla. Upravila si vlasy, ktoré sa jej počas vypetého prejavu rozstrapatili. Takže diabol, aký je tvoj názor na Martina? Diabol sa z chuti rozosmial. Ach, to je ten, čo nám doniesol naspäť Lilien, keď sme si mysleli, že už je všetko stratené a potom na mňa tak zlato mával tým krížom. Musel som mu urobiť radosť. Skvelý chlapík, kiež by bolo takých v Považskej viac. Až raz skončí v pekle, budem ho chovať v malej klietke hneď pri mojej posteli. Myslíš si, že by ste Lilien lapili bez jeho pomoci? Vzal si slovo späť Marek s nádejou na zmysluplnú záverečnú konverzáciu. Van zvrieskla a vyletela zo stoličky. Rukami si ohmatávala zadok, až kým nechytila z kostrče sa ťahajúci malý chvostík s trojuholníkovou špičkou. To nemyslíte vážne? Zvrtla sa k diablovi. Prečo sa ja mením na čerticu a Marek nie? Čo som spravila? Chcem vedieť odpovede. Dupla do škvary. Zdesene si uvedomila, že jej elegantné chodidlá sa premenili na kopytá. Diabol sa pri pohľade na blanité krídla rastúce z vaniných lopatiek z chuti rozosmial. Nemeníš sa na čerticu, dievča naivné. Z teba bude suku... Diabol zmizol. Van sa otočila k Marekovi.
Čierne krídla vrhali tieň na polovicu sály. Na čo sa mením, Marek? Opýtala sa a rukou si prikryla ústa. V očiach sa jej zalesklo neblahé poznanie. Hádam nie na sukubu, šepla. Marek sa naklonil, aby spoza jej krídel mohol vidieť, čo sa stalo s diablom. Na tribúne zavládol nervózny šum. Diabol zmizol! Vykríkol vystrašený démon z davu. Korytnačím pancierom pokrytý hroch ho doplnil. A jeho dediči sú na zemi! Medzi démonmi zavládla panika. Marek ani nestihol zvolať. O nič nejde, isto je to len nejaké nedorozumenie. A ostal v sále s alabastrovou sukubou úplne sám. Odkedy máš bičík, Van? Nie je to bičík, ale bič. Ohradila sa Van. A neviem, ako si mi sám vklzol do ruky, keď sa všetci rozutekali. Marek vstal, obišiel sukubu, zastavil sa pri kresle, na ktorom sedel diabol. Nechápem, čo sa stalo. Van sa odrazila od zeme, zatrepotala krídlami a preletela niekoľko kolečiek nad sálou. Možno to s tou sukubou nebude až také zlé. Viem lietať, pozri, Marek. Vidím. Zamrmlal zamyslene. Van, musíme dať dokopy starú pátraciu partiu a nájsť diabla. Inak je s peklom. V sérii diabolských poviedok už vyšlo. Lilien len tak nedostaneš. Mladý muž sa po rokoch vracia do rodného mesta na návštevu. Spomienky na mystické udalosti z detstva mu dávno vyfučali z hlavy, no bytovka v Považskej Bystrici sa mu ich rozhodne pripomenúť. Príbeh, v ktorom si od začiatku do konca nebudete vy ani hrdinovia istí, čo sa bude diať. Ako hovorí úvodný citát textu, spoľahnúť sa dá len na to, že všetci skončíme v pekle. Damián musí zomrieť. Peklo je pre ambicióznych démonov príliš malé miesto. Keď sa jednému z nich podarí dostať na zem, ľudia začnú umierať. Príbeh, ktorý so sebou prinesie erotické vzrušenie, humor, aj napätú atmosféru, vás bude držať pri čítaní od prvých riadkov až do samého konca. Spisokalypsa. Diablov dedič sa vracia domov, aby dostal svoju prvú úlohu. Medzičasom sa skupina odvážnych autorov pokúsi nájsť svojho stand-upového hrdinu Martina Hatalu. Príbeh, v ktorom neostane ani jedno telo v celku, vás naučí, že vysádzať spolucestujúcich na diaľnici sa nevypláca. V sérii diabolských poviedok chystáme strhujúcu predzvesť finále. Ďakujeme, že ste si vypočuli našu poviedku. Pokiaľ sa vám páči, čo robíme, budeme radi, ak nás podporíte lajkom, zdieľaním alebo odberom. Tešíme sa na vás pri ďalšej poviedke. Majte sa.